Ahojte, slúbil som spätnú väzbu na Freestyle Libre 2, dnes skončil a tak poďme na to. Aplikácia takisto ako jednotka, veľkosť senzoru rovnako, tiež môže sa s nimi ísť do vody a všetko ako bolo. A poďme na plusy. Prvá vec, nemusím prikladať čítačku alebo mobil, ja mám teda aplikáciu v mobile, tak budem hovoriť mobil. Nemusím prikladať mobil, aby som zistil, akú mám teda hodnotu glukózy v krvi. Každú minútu to samé skenuje cez Bluetooth, čo je veľká pecka, chválim. A taktiež alarmy. Alarm straty signálu, alarm hyperglykemie, alarm hypoglykemie, čo je skvelé, pretože ako náhle som išiel pod 3,9, mobil zapípal senzor a ja som vedel, že si mám dať sladké a nebol som tak dlho v tej zlej hladine. Takže veľké plus. Čo sa ale týka toho signálu, mne sa stalo, že 7-8 krát za deň ten signál vypadol. Nie každý deň, ale stalo sa. Dokonca 4 krát behom 1 hodiny. Vtedy som musel priložiť, naskenovať, senzor chytilo ho, o 5 minút zase signál preč. Hej. Neviem, čo sa dialo. Niekedy ten signál, bol som 5 metrov, stále bol. Niekedy som bol 2 metre od mobilu a signál už nebol. Takže verím, že toto nejakým spôsobom ešte doladia. A skúšal som spraviť to, že vypol som alarm na stratu signálu v noci. Okolo 1 som stratil signál, okolo 4:30, keď som vstal, cítil som hypo, tak stále signál nebol. Čiže 3,5 hodiny bez signálu, podľa mňa veľký problém, lebo vtedy to ani nemeria. A malo by sa spraviť niečo také, že ten senzor ako keby chce sám od seba chytiť signál, hej, aby sa nestalo, že ste pár hodín bez signálu, to je hlúposť. Ale vravím, mal som len jeden jediný senzor Libre 2, možno keď ich budem mať 10, budem vedieť spraviť lepšiu štatistiku, že 1 z 10 takto funguje a tak ďalej. Každopádne určite odporúčam aj pre rodičov, ktorí teda majú deti s cukrovkou, nemusíte prikladať, hej, meria to samé. A ja do neho pôjdem, keď mi skončia predpisy na jednotku, idem na Freestyle Libre 2, určite lepšie ako si píchať neustále do prstov. Meral presne naozaj, že glukomery mi ukázalo 5,7, senzor ukázal 5,9. Zmeral som si, keď som mal vysoko, mal som 12,2, hej, na glukomery som mal 12 rovných, hej, a tak ďalej. Čiže naozaj meral kvalitne a skúste ho. Som zvedavý na vaše postrehy, na to, čo vám fungovalo, nefungovalo. Kľudne napíšte do komentu, budem sa tešiť a vidíme sa. Ahoj!